Sme v dedine Pak-Ov, 30 km od Lua Prabang. Je tu jaskyňa Budhov, kde sú sošky rôzne veľkosti, v rôznych polohách. Uvidíme. Šlapeme hore schodmi do jaskyň. Chrobáky nám tu vyhrávajú. Takže sme pri vstupe do tej jednej z tých dvoch jaskyň. Toto je tmavá. Takže vnútri asi bude vidieť veľké. Smrádek je tu fajnový. To cítim aj cez moje nosné polipy. Dolná jaskyňa je trošku svetelnejšia, lebo je tu veľká diera a svetlo tu dopadá, takže tu môžem niečo natočiť. Strop. A to sú plno sošiek Budhov. Si sedel predo mnou, som neodchytila toto. Aha. Ideš ty radšej. Dobre, dobre. Takže ideme konečne už na loďku našu. Tuto nás čaká. Ježiši. Všetko sa to vompála. Na tejto úžasnej lodičke nás tento šéfinko zveze. No. Tvári sa moc privetivo na kameru.อยู่ทั้งเพลงยี่มันก็มานี่นี่กินแค่กับเป็นอย่างขึ้นมานี่ OK, we are ready, go back. Je? OK. Takže šéfino nahodil motor a môžeme vyraziť. Fotí, 106. Nábožno do vody. Jak tu prirazí tento mládenec. Len tam nás čakajú deťúrence, chcú nás zase predávať nejaké somarinky. Motor vypnutý. Ježiš, kolíšeme sa trošku. A sme na suši, ukáž. Kde? Ale hovorí, že áno. No, takže ja som celkom úspešne na brehu. Slnka. OK, výborne.
Ježiš, deťurence, nie. Nie, nič sa kupovať nebude. Thank you very much. Bye. Takže sme na druhom brehu, v dedinke, Pagov. Tak to nejako to tu vyzerá, taká ospalá dedina. Satelit musí byť. Tu sme pred vatom a tu máme Micho relaxujúcich, hrajú karty.แล้วพวกนี้เป็นน้าแล้วเขาเล่นบุกปันขันผมเนี่ยมันคุ้มกันน้อยผมมันคุ้มเก่งก็เชื่อที่น้องโยงแกโยงแล้วโลกอย่างน้อยอยู่น้องมันไปน้องผมไม่อยากเสียนะน้องต้องผลกันนี่มองมาเสื้อว้าวเสื้อไปว่ารุ่นนี้เนี่ยตอนนี้ผ่านไปมันก็ไปแล้วว่ามึงโง่ตายแบบ5นี่ตอนนี้ผ่านให้เมียออกมาแล้วเมียเสียเฮ้ยกูว่ามันก็ผ่านเสียงย่ำเลยเนี่ยกูต้มกินOpúšťame dedinku po takejto ceste a náš driver letí ako divý. Strašná cesta, úzka. Hlavne, že som mu hovoril, nech neletí jak blázen, že chceme prežiť. Takto to vyzerá, no. Takto je pomalá jazda na tomto krásnom stroji. Je vyschnutá cesta, už to bude opäť. Cesta je super, no, ale letí jak... Po celonočnom daždi riadnom. V noci nám dobre zapršalo, všetko to bolo mokré. Ježiš, takže končíme a ideme sa dobre držať. Ale dajte ešte hore tie hory. Hory sú tam. Ježiš, ale letí jak blázen. Končíme, keď prežijeme, tak sa ozveme zase.